Takže čuže, vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahráme hru Last Day on Earth. Toto je malý domček. Nevím, proč jsem tam měl být dřevo. Asi protože žádný nemám. A dneska se teda jdeme vydat do... Jdeme prostě iba... Do... No prostě těžit věci. Pítě. Mám tady super. Nepojdem tam. Musím se ještě do inventáře. Dobře, jdeme teda sem. Vám si tam srdím takého týpka, kterého bude moc časa být. Super. Myslím, že ještě nevěc, protože se to potřebuje na dvě věci. Vybereme si tu takto. Samozřejmě musíme být velmi opatrný. S tím mám zničené. Kde nešlo na... Psíček, jej. Ten vyzeral alergický vůčiček. Ten byl černý. Pěkný, nádherný. Hello. Hop, teď vezmu tohle vůčičku. Čo mám se volá noc? To si zoberem, to se zjíte. Zavím takto tu. Ať pryč. Prosím můj. Zabijem. Já se si zabijem. A to si tu vyloučím. Tak jsem velmi šťastka, že jsem tam našel toho týpka. Zabijem si asi toto. Budeme si toto tu. Uvidíme, že se tam budeme mať. Že bude se nefrenný výpěrné. Zvem. To tu zabiť. Dobre, teraz pomíme odísť. Áno? Dobre. Srnko nám stavila. What?
si borůvky pozbíráme a to meso. A chceme potom psa, tak si budeme muset toto potravče, to je potrebné na to level 10. Proto to nemám, vůbec niečo dojem. Ježiši, stále sa niečo pištíš. Neviem prečo. Ešte teba zabijem. Ale budú tam trvajle, na čo? Na srnku. Tu máš. Jelala. Super, ešte. Tu sú vedľa seba takí dvaja gáďovci. Aspoň snažím z nich vyvedať, čo nie to vyvedať. Dobre, ešte takto to zabijeme. To je rovný zombie, to je obyčajný zombie, ktorý sa nemusím báť. Že sa tam nemal. Ideme kúpiť tohto. Dobre. Ne, prečo nemusí vyvedieť? Toto pravne. Uvidíme sa postupne v konci tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte určite like, odber, koment, hoci čo chcete, ale nechaj aspoň jedno z toho, keď už nie viac. Tak ideme ešte na mapu, nespäť máš celkom pekný lúk. 7 minút, to je toto. Ako som tu úplne príde hoda. A muž, tak som vám pošiel. O, tak. Čiže môžeme robiť safe. A kačka. To je strašne hodý, určite sa dá vykroštiť. Neviem, kde sa dajú toto vyrobiť, to bude asi toto. Ale zistil som, že keď máte toto, tak klobúk dole. Každopádne ja ešte idem domov, ak som to vyrobiť, tak páči dať like, odberať si čo chcete. Ja sa sa milúčim a majte sa a vidíme sa v ďalšom dieli.